večer. Tak teda, ako už Vládko povedal, volám sa Veronika a som vlastne vytúžené a milované dieťa svojich rodičov. Mám sestru, kamarátky, prácu, kolegov, svoje sny a koničky. V podstate taký obyčajne dokonalý život. Teda až do 10. oktobra minulého roku. Bola som totiž to na hodine jogy a zrazu ma niečo zabolelo v ľavom prsníku a keď som potom prišla domov, tak nahmatala som si tam hrčku. Úplne celá vystrašená som zavolala mame, ale tá ma ukľudnila, že určite to nebude nič vážne, že hrčky v prsníkoch v podstate sú bežné, má ich mnoho žien a bude to len nejaký tuk alebo proste neškodná cysta. No a o týždeň na to som už ležala teda u gynekologa a sem píchal vraj tenku ihlu do môjho ľavého prsníka, aby mi odobral vzorku. A povedal, že na výsledky si mám počkať 2 týždne. 2 týždne. A tak mi v podstate prišla do života taká prvá skúška a to bola skúška trpezlivosti. Nuž, vtedy som netušila, že výsledky histológie z tohto prvého odberu budú že nejasné a že biopsiu, tak sa volá to ten odber, že budem musieť podstúpiť ešte raz a opäť s 2-týždňovou čakačkou. Pre mňa vlastne to čakanie na tie výsledky bolo ako čakať na rozsudok smrti. Že je to súbne, je to nesúbne. A v podstate slovo rakovina prsníka a obraz mňa s holou hlavou sa mi úplne začal šíriť hlavou. A potom, keď prišiel 20. november, tak lekár mi potvrdil teda onkologickú diagnózu. Netušila som vtedy, že som vlastne jednou z viac ako 3000 žien, ktoré sú ročne diagnostikované u nás na Slovensku na rakovinu prsníka, lebo ide totiž to o najčastejšie súbne ochorenie u žien u nás. Viete, čo je asi taká prvá obava ženy, keď jej oznámia rakovinu? Okrem toho, že asi čo skoro zomrie, že príde o vlasy, o svoju korunu krásy. A ja sa ani nečudujem, lebo rakovina je všade takto prezentovaná v médiách, ale pritom to vôbec nemusí byť pravda. Pretože nie s každou chemoterapiou prídete o vlasy a niekedy postačí radioterapia a chemoterapia sa úplne vynechá. Také prvé slova lekára sa mi vrili pod kožu a presne si ich pamätám dodnes, keď povedal, že je to zlé. Totižto u pacientok v mladom veku ide zväčša o typ nádoru, ktorý je agresívny. To znamená, že tie nádorové bunky sa veľmi rýchlo delia a nádor rýchlo rastie. A mne sa vlastne po týchto slovách úplne zrútil svet a ničomu som nerozumela. Postupne však začal ten prvotný šok ustupovať a ja som v sebe našla neuveriteľnú silu, odhodlanie poraziť tú chorobu. Liečila som sa tu v Bratislave na onkologickom ústave Svätej Alžbety, kde mi naordinovali 4 silné chemoterapie. To sú také tie, ktoré sú zodpovedné za stratu vlasov a ďalších 12 slabších. To znamená, že je to 6 mesiacov pravidelnej návštevy onkológie s infúziou v žile a chemiou do tela. Pred začiatím chemoterapie som mala hlavu plnú otázok, ako sa vlastne pripraviť na takú chemoterapiu, čo mám predtým urobiť, či mi vypadajú všetky vlasy hneď a naraz, či sa mi stane to isté aj s obočím, s myhalnicami, či si mám oholiť hlavu teda ešte pred začiatím liečby a že vlastne musím si nakúpiť ešte šatky na hlavu. A hlavne takú nejakú pohodlnú na spanie, pretože nemôžem sa predsa svojmu priateľovi ukázať plešatá. Nikdy. Dnes už viem, že vlasy, obočia ani myhalnice nevypadajú postupne. Ide to, teda nevypadajú hneď a naraz, ale ide to postupne. A aby som sa vyhla takému úplnému psychickému kolapsu z dlhých chumáčov vlasov na kefe a na vankúši, rozhodla som sa, že pred začiatím liečby si teda hlavu oholím
Ale kamoška kadernička prišla so skvelým nápadom vyskúšať nejaký krátky strih, na ktorý by som nikdy nemala predtým odvahu. A tak som cez smiech a slzy v očiach som začula ten zvuk holiaceho strojčeka, pritom kompliment, že akú mám peknú lebku. No, nebuďte šťastná a vďačná v ten moment. Mimochodom, ten kompliment som potom najbližšie obdobie dostávala od aj no, od známych ľudí, a teda aj od úplne cudzích v taxíku, v nemocnici, na úradoch. A viete, čo mi ešte tá kaderníčka kamarátka povedala? Že podľa nej sa k dlhým vlasom už nevrátim. Tak ja si myslím, asi priznávam, že asi mala pravdu. Asi tak na 14. deň po prvej chemoterapii prišla neznesiteľná bolesť od umierajúcich korienkov vlasov. A taký ten, ako som to nazvala, že imidž hollywoodskej hviezdy sa zmenil na imidž vojačky. A vlasy boli asi od dĺžke 1 cm a vypadávali postupne a boli asi všade. A najprv som mala vlastne kuty, potom som mala takú plešku na vrchu hlavy, až neskôr zo mňa ostala takáto jasná žiarovka. No a samozrejme, že so šatkou na hlave som nespala a moja pleška bola aj ľúbená. A bola mi inak v tom období tak prirodzená, že ja som sa častokrát pri odchode z domu vlastne zastavila vo dverách bez šatky na hlave a že kam ty ideš, veď daj si tú šatku, veď nemáš vlasy, veď si holohlava. A v podstate také sarkastické poznámky typu, že ja neviem, nezabudni si zbaliť hrebeň, alebo žehličku na vlasy, tu si ku mne nebal, tu ja mám. To bolo u nás na každodennom poriadku. Ale ja si myslím, že so smiechom je život ľahší. Smiech sa stal dôležitou súčasťou môjho života a taktiež jeden z takých hlavných bodov môjho životného desatora. Ďalším je napríklad sila myšlienky. Totiž to dôležitým krokom v boji proti rakovine je, aby chemoterapia zabrala. Ja som nemala ani najmenšiu pochybnosť, ani mi to v živote nenapadlo, že by tá chemoterapia na ten nádor nezabrala. A myslím si, že bezpochybne s pomocou Boha a svojim pozitívnym myslením som dosiahla výsledky, ktoré som dosiahla počas liečby, lebo napríklad nemusela som podstúpiť nakoniec tých 12 slabších chemoterapií, nahradili sa dvoma silnými a tým pádom sa mi celá liečba skrátila o 3 mesiace. Veríte na priania, ktoré keď takým tým správnym spôsobom vyšlete tam hore, tak sa vám splnia? Ja tiež áno, lebo viackrát sa mi to naozaj počas tej liečby potvrdilo. Rakovina je tiež takým signálom k prebudeniu a volanie tela o pomoc a preto som sa rozhodla, že chemoterapia nebude ani zďaleka jediným spôsobom mojej liečby, že jednoducho je tam potrebné zmeniť ten spôsob života a to raz a navždy. Samozrejme, takáto zmena nie je možná ani behom dňa, týždňa a ani mesiaca. Je to vlastne cesta, pre ktorú som sa ja rozhodla a v ktorej mi už počas mojej liečby napomáhala a stále pomáha napríklad alternatívna medicína, zdravá strava, každodenný pohyb, jóga, meditácia. Taktiež snažím sa vlastne do seba nevpúšťať toxické emócie, ako sú nejaká závisť a hnev a stres, strach, nejaké obavy. No, musím priznať, s tým strachom je to samozrejme trošku horšie, ale ono aj tie negatívne emócie patria do našej základnej výbavy, ale dôležité je nepodať sa im a nenechať ich ovládať nás. Taktiež sa teda veľa smejem, modlím sa, ďakujem za všetko, prosím. A vpustila som do svojho srdca množstvo lásky, predovšetkým k sebe samej, k svojmu okoliu a k životu samotnému. Po chemoterapiách nasledovala operácia. Piatok 13. apríla
bol deň narcisov a vtedy som podstúpila mastektómiu. Musím povedať, že bol to pre mňa magický dátum teda. Podstúpila som mastektómiu, čo je vlastne chirurgické úplné odstranenie prsníka a taktiež mi odobrali vlastne všetky uzliny z ľavého podpazušia. Znie to asi odstrašujúco, že? Lebo ono, pokým o tej rakovine prsníka ešte dokážeme ako tak hovoriť, tak o mastektómii takmer vôbec. Ono v podstate my ženy od malička vyrastáme s nejakou referenciou na prsia, hej. Už ako mladé sa tešíme, kedy nám začnú rásť, lebo to znamená, že sa stávame ženou. Potom si k ním každá z nás vybuduje svoj vlastný vzťah. Okrem toho sú tu ešte rôzne kultúrne tlaky a objektivizácia zo strany mužov. Čiže nie sa čomu čudovať, že tá mastektómia, čiže jedna zo strát symbolov ženskosti, vytvorí na ženu silný tlak, s ktorým sa potrebuje vysporiadať. Je preto nesmierne dôležité, a chcela by som to ešte raz vyzdvihnúť, je nesmierne dôležité poznať tie svoje prsia a už od mladého veku sa samovyšetrovať. Toto vás síce nenaučí v škole, ale môže vám to naozaj zachrániť život. Ja som sa s odobratím prsníka zmierila hneď na začiatku. Ja som to v podstate nemala ešte ani odkonzultované s lekárom, ale nejak som v sebe cítila, respektíve som to vedela, alebo chcela som, aby mi ten prsník odstranili. A možno to vyznie tak kruto, ale ja som ho už viac nechcela, lebo veď bola v ňom rakovina. A myslím si, že stále je lepšie mať jednu kozu, ako mať rakovinu. Nie? Inak, vedeli ste, že v starovekom Grécku vraj údajne existoval kmeň takých hrdých ženských bojovníčok a volali sa Amazonky. Ich meno je odvodené od slova Amazoj, čo znamená bez prse, lebo vraj si v mladosti odstraňovali dobrovoľne oba alebo jeden prsník, aby im nezavádzal pri streľbe z luku. A ja som takéto novodobé bojovníčky naozaj stretla a sú združené v občianskom združení Amazonky, ktoré rôznymi aktivitami pomáha ženám v ich boji s rakovinou prsníka, no a dnes som teda jednou z nich. A dokonca mám pocit, že som najmladšou členkou občianskeho združenia. Dnes som už 8 mesiacov čistá, teda bez rakoviny. A veľmi často sa zamýšľam. A zamýšľam sa, že či je tu niečo, čo som vo svojom živote robila zle, nesprávne. A prečo vlastne tá rakovina prišla, čo mi prišla ukázať alebo povedať. A ja som v podstate neprišla na nič také, čo by som vo svojom živote robila zle, ale je pravda, že rakovina mi ukázala, že všetko sa dá robiť ešte lepšie, krajšie, intenzívnejšie, s väčšou láskou, oddanosťou, pokorou. A to žiť, vnímať, cítiť, počúvať, milovať, smiať sa, želať si, robiť veci, ktoré nás naplňajú. V podstate každé ráno po prebudení pociťujem takú neskutočnú vďačnosť, že môžem byť na tomto svete a vážim si každý jeden deň a jeho maličkosti, lebo nie je to úplná samozrejmosť prežiť ten ďalší deň. Volám sa Veronika, mám 28 rokov, mám malú, ale o to viac súdržnú rodinu, ktorá mi je najväčšou oporou. Mám stále toho istého priateľa, dnes už hrdo poviem partnera po svojom boku. Mám také správne šibnuté kamarátky, ktoré si bez akýchkoľvek pochyb obhájili status tých najlepších kamarátok. Mám stále tú istú prácu, do ktorej som sa vrátila po 9-mesačnej pauze a úplne že najlepších kolegov pod slnkom. A stále mám svoje sny, mám svoje túžby, priania, svoje záľuby. A
Hoci mám len jednu kozu, ale som naozaj šťastná. Pretože mám život úplne plný úsmevu a lásky. Ďakujem.